tejto lode sa z časových dôvodov zároveň aj nastupuje aj vystupuje, takže máte také dve akože liney, hej, také dve rady, kde v podstate idete. No a my teraz si to vybehneme, tuto vpravo sa mi zdá, že boli schody a pôjdeme po tých schodoch hore a následne pôjdeme pozrieť múzeum, ktoré je na severe Vallety. A potom si prebehneme záhrady a tak ďalej. Na to, že sa tu jazdí opačne na tých cestách a neskáčte pod auto, keď nemusíte, hej? Hore, tak tá loď z toho prístavu pomaly ide naspäť, to si môžete pozrieť, touto loďou sme sem prišli. Práve sme dokončili jeden photoshot, no a potom tuto v podstate máte vpravo taký skvelý balkónik, kde si tie budovy sú tu naozaj krásne. Blížime sa pomaly na sever Vallety s tým, že čo vám chcem tu ukázať je v podstate tá vyhliadka oproti, ktorá bola zatvorená. Hej, môžete ju vidieť tu. Tu sme stáli, kde boli tie zámky. Teraz sme vlastne, keď si to tak zoberiem, tak zhruba oproti. Máme si opäť taký záchytný bod a to je tento Gum Post Bar, ktorý nájdete zase po ceste. A nájdete ho asi podľa tejto ikonickej veže tu. Mám rád práve takéto tie prechádzky po tých promenádach a inak tuto už je to muzeum, tuším St. Elmo sa to volá a sever v podstate Vallety, s tým, že tu sú teraz nejaké tabulky a všetci ma čakajú v tieni, kým dotočím toto video. Výlet je zaujímavý, lebo tu mám Mavinu, ktorá zatiaľ čaká v tieni a potom tu je Sunisa, ktorá našla zaujímavú uličku, ktorú si chce odfotiť. Takže, jakmile si ju odfotí, tak budeme pokračovať viac na sever. A fakt je, akože mini uličky sú tu zaujímavé, lebo niektoré sú so schodami. A je to také niečo, čo je zase unikátne pre toto miesto, takže úplne chápem. Odtiaľ to máme fakt krásny výhľad na Sliemu. Dokonca som práve zistil, že tu majú aj autobusy. Takže sa sem dá ísť pravdepodobne aj nejakým autobusom. Stupňovku vchodu do St. Elma. To strana, ktorá je na východe, tak tu sú práve tie tikety, čiže ideme sa pozrieť, čo sú ceny a išli by sme sa pozrieť, lebo fakt toto je jedno z múzeum, ktoré je veľmi, veľmi zaujímavé na pozrietie si tu. Keď ste mali prehľad ešte o cenách, hej, tak v podstate základné vstupné stojí nejakých 10 € a potom je to rozšírené s tým, že máte vstupné do celej Vallety na nejaké ďalšie atrakcie. Tak to vyzerá potom lístok pre dve osoby. Máme tiket, keďže nám ho dali na dve osoby, tak... To? OK, takže sme prešli dvaja. Randa, lebo som si nebol úplne istý, že či nás to pustí cez ten turniket, ako že musíme ísť dvaja na jedného, alebo že či dvakrát pôjde ten turniket, čiže turniket išiel dvakrát. Som sa ma práve pýtala, že či som tu bol predtým a hovorím, že áno, boli sme tu už a preto práve viem, že toto je jedno z takých miest, ktoré sa tu oplatí navštíviť. Pridali tu takéto skice, tie si úplne nepamätám, že by tu boli. A mám pocit, že to možno troška aj zrekonštruovali tu. A photoshooting.
Mhm. Som totiž pavúka takého na ruke a jak som tým pádom prešiel, tak som si nevšimol schod. Rád vám chcem práve túto sekvenciu tej histórie takto zaznamenať na jedno video. Ste si to taktiež vedeli zastaviť a pozrieť a prípadne sem prísť. Vrátili sme sa teraz naspäť z toho dôvodu, že si pamätám, že pôvodne sme išli takto, tak to zoberieme rovnakou cestou, lebo hento sme pozerali vtedy na záver. A akože úprimne si to nepamätám, lebo už je to nejaký ten čas, ale minimálne to bude aspoň určite chladnejšie. S tým, že tu si pamätám, že boli nejaké rozcestíky, ktorých sa dalo chytiť. Začíname tuto vpravo, hore ideme po schodoch, v podstate tuto ako je tá kaplnka. Máme tu krásny výhľad a potom hneď toto máme jedničku, či pôjdeme nájsť skôr sem. Som troška zadýchaný a unavený, lebo chytám taký jemný úpal. Ale som zvedavý, čo to všetko je. Ako vždycky nebudem vám ukazovať úplne všetko. Keď dojdete, tak máte z toho nejaký zážitok. Ukážem vám iba taký zlomok toho, čo tu všetko je. Veľmi mi to pripomína rozprávku Herkulesa. Hneď oproti potom nájdeme dvojku. S tým, že tu máme kompletne takto celú mapu. Opäť môžete si pauznúť, môžete si pozrieť, čo by vás toho zaujímalo. A ideme hľadať dvojku. Tu je trojka na budove. Takže tu máme dvojku. S tým, že opäť to bola taká jedna vyhliadka a je zatvorená. On May the 20th, the first skirmish of the siege takes place, where the Turks' advanced guard defeats a small detachment of the Knights' cavalry sent on a reconnaissance mission. The Ottoman army sets up camp at Marsa and makes their first attack on Fort St. Elmo 3 days later. Taking St. Elmo was to be no easy task, but on June the 23rd, the fort is finally conquered by the Turkish army. Mustafa Pasha ties the beheaded bodies of captured knights to crucifixes and sends them as a warning across the Grand Harbour. In retaliation, Grand Master de Valette executes all the Turkish prisoners and uses their heads as cannon. Juhu, smer trojka.
I'm sorry, Abby. It seemed the communion line was longer this morning than normal. Everyone is celebrating. Father Carol, how long have we known each other? Since you first came to Malta. Z trojky sa prechádza rovno do štyrky. Vidíme, kam nás to zavedie. Inak naozaj v tejto trojke bolo veľa zaujímavých vrát a čo sa mi páči, tak sú tie ich interaktívne ako keby projekcie, ktoré vyzerajú veľmi pekne, či už je to na stole, na stene, jedno s druhým, na tej grafike si fakt dali záležať. Takže rozhodne to je jedna z vecí, pre ktorú sa sem naozaj oplatí ísť. A postupne sme prišli k štyrke, toto sú nejaké torpéda vonku. A prvá a druhá svetová vojna. A to si pamätám, že to bol fakt super z hľadiska tých projekcií a tak. Takže poďme sa na to pozrieť. Ako som spomenul, všetko vám ukazovať nebudem. Teraz musíme nájsť niekde Peťku a tu je za rohom. Merchant ship is hit. Another carrier put out of action. As dusk falls, the SS Ohio reaches the most dangerous stage, the narrow channel between Africa and Sicily. Within minutes, deadly torpedoes wreak havoc. There were 3 terrific explosions. The first on HMS Nigeria, second HMS Cairo, then us. Teraz vám ukážem ten výhľad, ktorý nás čakal pri východe. A si to takto oddialím, nech to vidíte všetko pekne. Páči sa mi, aký je tu kľud a ticho. Nasleduje 6. Mama rezignovala a povedala, že tú rozhľadňu po tých schodoch dneska vynechá. Čiže po tej 5 v podstate tuto sme vyšli dole. A skôr ako ideme do tej 6, tak si ideme pozrieť túto rozhľadňu. S tým, že je to tu v celku veľké, som trocha zadýchaný, lebo fakt tých schodov tam bolo dosť. Ale máme tu v podstate výhľad na celú Sliemu a takisto časť Valety, lebo keď si zoberiete, tá Valeta je do kopca. S tým, že sa to tu pokúsim ešte v rýchlosti nejako prebehnúť. Fakt tým, že je to rozhľadňa, je to v celku dosť obrovské a neúplne všade sa dostaneme. Aj toto napríklad tá rozhľadňa posledne bola zatvorená, takže tu som prvýkrát. Čo sme boli ešte na letisku, tak jeden chalanisko, čo je z Malty, a hovoril, že nejaké trajky chodia aj do tejto časti, hej, že v podstate tu máme Sliemu, tu máme Valetu a tu máme také 3 malé mestečka. A že je dobre sa tam pozrieť, že to tam veľmi pekne vyzerá. Ako som spomenul, tak toto je uzavreté.
Takže tam úplne nepôjdeme. Hej, tam je ten maják. No a to je všetko v podstate. Hello, how are you? I'm fine. How many pictures you want now? One more? Just one? No, you mean how many pictures that I want more? 1,000. A ideme pomaly dole. Ja nás chvála šepkám. Čo nás počuješ? Čop, čop. Pár schodoch neskôr sme sa teleportovali takto ku šeske a tu nás čaká už história po druhej svetovej vojne. S tým, že tu pravdepodobne budú nejaké väznice. Ešte ideme dnu. Pokračujeme do sedmičky. Sedmička Cavalier History. Sedmička vyzerá, že bude záver a ja mám asi 30% baterky, takže to asi úplne ani nie je zlé. Keďže už sme v modernej histórii, tak neviem, či tu bude niečo úplne zaujímavé. Taká audiovizuálna show. Every gun that you see here was dragged up this hill to shoot out their walls. Everything being passing in 900 hours. Friendly, leaving Grand Harbor eastbound. Bearing 060. 060. Táto sedmička bola úplne že najlepšia, neviem, minule keď sme tu boli, tak sme to nevideli, alebo to bolo zatvorené, ale prebieha tam audiovizuálna show, v podstate odohrávajú sa tam rôzne vojny, rôzne bitky, alebo ako to povedať, a úprimne navštívil som veľmi veľa múzeí v rôznych krajinách, na rôznych kontinentov, ale toto múzeum, ktoré tu má svoju zvláštnu atmosféru a takisto je veľmi kvalitné, keď si zoberiem to spracovanie všetkých tých materiálov a všetkého. Je to jedno z mála miest, kde sa hocikedy rád vrátim a fakt akože aj teraz by som nemal problém sa ísť povedzme o týždeň, zaplatiť si znova vstupné a celé si to pozrieť, lebo naozaj je to jedno z tých muzeí, ktoré stojí za to. Sedmička bol záver, čiže v podstate teraz sme asi tak nejak skončili s tým, že tu stavajú nejaké pódium a bude to asi nejaká show. A potom už je iba tá vonkajšia časť. Vyšli sme teraz v podstate odtiaľto, hej. A s tým, že vlastne ideme sa pozrieť, čo je tu dole ešte, lebo toto som vám natočil vlastne na začiatku a teraz ideme ešte pozrieť tam dole. V podstate neviem, či tu niečo také bude, lebo toto sú ako tieto diela a potom tam bola tá vyhliadka, tam sme boli pozrieť predtým a reálne tu nejak toho veľa niečo nevidím. Tu si akorát môžeme pozrieť tú zbrojnicu, mám pocit. A tam bude potom brána, ktorá bola zatvorená, tá západná. Ešte sem môžeme niekam vojsť. Can go there inside, I guess. Na konci tej chodby boli ďalšie schody smerom nahor a tu je nejaká vyhliadka, tak sa poďme na to pozrieť. Čop čop.
Povedali sme si, že pôjdeme hore a mama povedala, že nás počka tu dole, hej. Tak poďme sa teleportovať tam hore. Ten háčik a ja vám ten háčik teraz ukážem na video. Pôvodný plán bol, že tu sú schody, hej. A ja vám to teraz akože ukážem. Ešte vám to oddelím. Takže jedine, že by sme asi išli cez toto. Čiže ideme teraz naspäť. Fort St. Elmo máme za sebou a ako som už spomenul, bolo to zaujímavé, ešte sme si pozreli teda tú vonkajšiu časť s tým, že momentálne už máme skoro 5 hodín večer a v podstate od rána od nejakej 10. chodíme v kuse, takže uvažujeme, že si dáme taký neskorý obed, že si pôjdeme sadnúť niekam tuto do reštaurácie. Ja si potrebujem takisto aj dobiť telefón, lebo už má baterka pod 30%. A ešte by sme si chceli teda pozrieť Valetu, nejaké tie parky a tak ďalej a uvidíme, ako to budeme všetko stíhať. Ale tak pravdepodobne ja vám to prestriham do viacero videí, lebo do jedného sa to určite nezmestí všetko, lebo mám hodiny a hodiny už momentálne natočených záberov.